Viac ako 135 tisíc verejných zamestnancov musí každý rok podať majetkové priznania a zároveň tie majetkové priznania neslúžia žiadnemu účelu, ktorý by sa dneska dal reálne identifikovať. Je to úplná a zbytočná buzerácia v dnešnej podobe. Ale majetkové priznania musia podávať napríklad všetci hasiči a musia podávať aj všetci zamestnanci štátnej službe, čo znamená, že tá pani na úrade práce, ktorá prepáčim nosí lajstra, tiež musí podávať majetkové priznanie každý rok. A takisto musia aj všetci vedúci zamestnanci vo verejnej službe. Zároveň, čo je niečo ešte horšie, je, že tie majetkové priznania dnes neslúžia žiadnemu účelu. My sme vykonali analýzu súdnych rozsudkov aj mediálnych archívov a nenašli sme žiaden prípad, kde by majetkové priznanie verejného zamestnanca viedlo k nejakému postihu alebo nebude k odhaleniu nejakej nelegálnej činnosti. Ako sieť navrhujeme v rámci našej filozofie jednoduchého funkčného štátu zásadne zmeniť tento systém, a to dvoma smermi. Jeden smer je zásadne znižiť počet ľudí, ktorí majetkové priznanie musia podávať vo verejnom sektore. Navrhujeme, aby to naďalej platilo pre sudcov, prokurátorov, policajtov a colníkov bez výnimky. Keďže tu ide o ozbrojené zložky, ktoré majú zásadný vplyv. Vojaci a hasiči by v zásade mali byť od tejto povinnosti oslobodení až do najvyšších predstaviteľov. A pri štátnej a verejnej službe si myslíme, že by to mali byť pri štátnej službe predstavení, teda manažéri, a vo verejnej službe dokonca len štatutári. Zároveň navrhujeme, aby štatutár mal možnosť upraviť v internom predpise, aby niektorí zamestnanci museli naďalej podávať. Ak teda on usúdi, že niekto pracuje v tak citlivom postavení, napríklad niekto, poďme, kto vybavuje prijímacie skúšky na vysokej škole, že takýto človek by to mal naďalej robiť, tak tú právomoc bude mať vedúci zamestnanec to upraviť v internom predpise. Náš celkový návrh by znížil ten počet ľudí, ktorí musia podať majetkové priznania zo 135 tisíc na zhruba 40 tisíc. Tak ako aj v iných oblastiach sa potom vydať cestou, kde začneme likvidovať a obmedzovať úplne nezmyselné a nefunkčné povinnosti, ktoré fungujú voči štátu, a zároveň tie, ktoré chceme ponechať, musíme sfunkčniť.